Najsvätejšia Mária, vždy Panna, nie príroda, ale milosť ťa urobila matkou. Láska chcela, aby sa z teba stala rodička. Skrze svoje počatie a pôrod ešte väčšmi vzrástla tvoja skromnosť a potvrdila sa tvoja cudnosť, bezúhonnosť a neporušené panenstvo. Svätá Panna, ak všetko v tebe ostalo nedotknuté, čo si vlastne zo seba dala, ak si panna, ako to, že si matkou, svätá Panna, ten, vďaka ktorému v tebe všetko vzrástlo, v tebe nič neumenšuje. Svätá Panna, počala si svojho stvoriteľa, z teba sa zrodil zdroj tvojho bytia. Priviedla si na svetlo sveta toho, ktorý prináša svetlo svetu. Amen.